Vašu dcéru našli tento týždeň mŕtvu, asi predávkovanú. Omyl. To nie je moja dcéra. To nie je sen. Ho privedie na stopu podvodu. Posledné číslo, kam volala, bola vaša firma. Ktorý nemal byť nikdy odhalený. Byť vami, pán Volker, nechám to tak. Aby ochránil svoju dcéru, stane sa z neho outsider. Dnes o 20.35 na Pluske.